Vítajte pri ďalšom pokračovaní magazínu o ľuďoch, s ľuďmi, pre ľudí, pre vás všetkých. Svojho času, keď som tu mala omladinu z divadla Andreja Bagara v podobe Martina Šalachu, tak sme zistili, že to bol mladý, budúci, nádejný buď žurnalista, archeológ, alebo farár. Ak sa nemýlim, aj taká otázka príde v prípade mojej ďalšej hostky, taktiež herečky divadla Andreja Bagara, Alenky Pajtínkovej. Ahoj, pekný dobrý deň. Čím si ty chcela byť a mala byť a napokon si herečkou? Tak, kde začať? No, tak od malička sme sa hrali radi, že na predávačku, ale tak viem, že na základnej škole som chcela byť letuška, to určite som chcela byť. A viem, že asi tak 12-13 rokoch som chcela ísť študovať aj klavír na konzervatórium. No a potom som sa dozvedela, že vlastne, čo to obnáša. To je celkom náročné, lebo to tak, že musíš mať ľudovú školu, nie? Potom... To všetko mám. A potom, kde je problém? Problém bol tam, že som zistila, že koľko pri tom treba denne sedieť. A koľko? Tak aj 6, aj 8 hodín niekto, no tak asi podľa toho také statické, talentu. Ale tých 6 hodín cvičiť ako tí najlepší klaviristi už to takto. Takže to ťa odradilo viac menej? Asi to ma najviac odradilo, lebo ja som bola vždy taká až hyperaktívna miestami, respektíve som proste potrebovala mať tých aktivít veľa, no. A práve pri tom herectve to tak nejak funguje, že z každého rožka troška. To tam tak vykompenzuje aj náznaky nejakej schizofrénie. Áno. A pýtala som sa tesne pred natáčaním, že kde si som googlila, že možno aj učiteľkou si mala byť, ale ani nie, že mala, ale tvoji rodičia sú učitelia, čiže nehnali ťa do toho? Nehnali ma do toho, ale pravdou je, že teda som mala ísť na gymnázium, že v prípade, že by ma na to konzervatórium nevzali, na to herectvo, s čím aj rodičia vôbec absolútne nerátali, že ma tam vezmu, tak som mala ísť na ten gympel a potom neviem, čo by nasledovalo. Ale musím sa priznať, že šťastí aj som trošku učiteľka momentálne. K tomu sa dostaneme. Nestalo sa to, že by ťa nezobrali na to konzervatórium, práve naopak, zobrali ťa na prvýkrát. Kde boli možno tie také začiatky? Ty si, ja neviem, na základnej škole napríklad veľa recitovala, alebo aj nejaký dramatický krúžok bol v tvojom prípade aktuálny? No, dramatický krúžok nebol práve, ale tesne už tak pred tým rozhodovaním a pred tými podaniami prihlášok na strednú školu som začala fungovať v takom našom divadielku, ktoré sme si tak s kamarátmi dali dokopy, ktoré dala dokopy Zuzka Richterová, touto cestou jej veľmi pekne ďakujem. A vlastne naša prvá premiéra to bol Levý kráľ. To bola taká činohra s tančekmi. A vlastne vtedy ma to tak už úplne chytilo, ja neviem, v tej 7. 8. triede približne. A samozrejme, že typické učiteľské dieťa, teda na klavír od malička a recitovať a krúžky a čítať a písať a toto všetko. Áno, a pekne rozprávať, artikulovať a nehrbiť sa. Áno, toto mama nekrčtela a podobne, ale nestala sa zo mňa herečka. Z teba áno, konzervatórium, teda padla aj táto voľba. Absolvovala si, ako si možno spomínaš, na tie roky, lebo neašpirovala si následne na to možno na VŠMU? No, ašpirovala som na VŠMU, tam ma na prvýkrát nezobrali a v tej teda mladej hlavičke som si tak povedala, že už nepôjdem druhýkrát. Čo si vlastne dodnes vyčítam trocha, lebo hlavne tie prvé roky ja vlastne ešte stále trošku možno postrádam to obdobie, ktoré si človek na tej VŠMU prežije, nejak sa vyformuje aj ľudský, nielen teda herecký, a to teda troška postrádam, ale už to nevrátime späť. Takže na VŠMU som ašpirovala, nevzali ma, no a potom po konzervatóriu teda ma vzali sem do divadla do Nitry, takže. To bola hneď taká prvá ponuka angažma, alebo ešte niekde inde, alebo ani si neváhala a rozhodla si sa pre tú Nitru? No samozrejme, tak divadlo Andreja Bagara sa neodmieta. A tak ja som vlastne, konzervatórium je 6-ročná škola, čiže po maturite tam sú ešte 2 roky takzvaného absolutória, kde vlastne už som tak pomaličky hosťovala v nejakých divadlách v Bratislave, na Novej scéne, v divadle Ludus, chvíľočku v Národnom divadle a tak nejaké dabingy som robila a podobne, no a vlastne my sme si dali sem prihlášku a prišli sme na konkurs a potom nejak o pár mesiacov sa mi odtiaľto ozvali, že... A my znamená kto každý? No ja som si sem podala prihlášku so spolužiačkou s Mirkou Drinovou, ona je teraz na Novej scéne v angažma. A teda nejakým spôsobom mňa oslovili, keď išla Kristýnka Grepelová na matersku, takže to som mala také šťastie. Áno, to som tiež sa niekde dočítala, že v podstate ty si robila za ňu záskok, že to bolo takéto tvoje prvé kontaktné predstavenie tu v Nitre. Čo všetko si ešte v Nitre absolvovala?
aké, ja neviem, kde si som čítala, a teraz si naozaj nespomeniem na tú rolu, ktorú by si chcela zahrať, aj keď neviem, že či to nie je taká klišovitá otázka, že či herec alebo herečka má vysnívanú rolu, neviem, či je to Julia v tvojom prípade, ale to asi nie, niečo iné som sa dočítala. Áno, ja som také, všade hovorím, že ja by som si chcela zahrať Jaga v Otelovi Shakespeareovom, ale to je mužská postava. Ale vlastne v dnešnej dobe už to divadlo naozaj sa robí úplne absolútne s neobmedzenými možnosťami nejakých koncepcií, takže možno, že sa mi to raz vydarí. Potom prišli aj také veľmi milé, a na tie si ja pamätám role a postavy, ktorá bola možno taká tvoja najobľúbenejšia, ak by sme mali bilancovať to, čo bolo, aby sme sa dostali k tomu, čo je a čo bude. Na čo si tým možno spomínaš ako na takú tú svoju srdcovku? No určite to bola inscenácia Piargy a postava Evy. Aj keď tá postava nebola veľká, ale tá inscenácia bola zázrakom, ktorý sa tu udial a teda nikdy na to nezabudneme. Teraz mi behajú zimomriavky po tele, takže určite Eva v Piargoch a ešte možno momentálne je to predstavenie, ktoré je zamrazené ešte pár mesiacov a obnoví sa v ďalšej sezóne. A je to Gazdina roba, teda v režii pána Pitinského. A roztopí sa, hej, Gazdina roba. Teraz je zamrazená, predpokladám, že kvôli Kristine Turianovej, ale áno, to je tiež moja srdcovka, musím povedať, a krásna. Takže tak, ale bolo ich strašne veľa, strašne ťažko sa takto vyberá jedna. Potom som mala vlastne krásnu príležitosť v postave Larisy, v inscenácii Dievča bez vena, ktorá sa hrala krátko. Ale bolo ich strašne veľa, už naozaj som tu 9 rokov. Takže už to je dávno dvojciferné číslo teda tých postav. Nejaké sezóny máš za sebou, nejakú aj pred sebou, ale v súčasnej dobe je teda a s veľkou obľubou prijaté predstavenie Dámska šatne. Ja už som tu vlastne mala aj Evu Pavlíkovú, mala som tu už aj Lenku Berlíkovú s Mišom Spišakom, režisérom toho predstavenia a obidve, teda najmä z tej Lenky ide taký neskutočný entuziazmus. Tesne pred premiérou sme sa tu stretali, ja to vnímam teda aj cez facebookové stránky, to vaše také aj priateľstvo aj v súkromnom živote. Je to naozaj tak? Hrať sa to asi nedá, ale teda ľudí by to možno aj zaujímalo, že či vôbec herečky vedia byť naozaj aj kamoškami. No v našom prípade teda obsadenie Dámskej šatni, čiže Eva Pavlíková, Lenka Barilíková, Janka Kovalčíková a ja máme naozaj v súkromí strašne dobré vzťahy medzi sebou a samozrejme aj s inými kolegyňami, takže jasné, že nie každý sa má 100% rád, však to nie je len v divadle, ale naozaj ako my 4 špeciálne musím povedať, že to funguje aj v zákulisí. A čím to je, že ľudia teda chcú nahliadnúť naozaj do tej šatne, lebo ja viem približne asi, čo sa v tých šatniach deje, to bude tým môjim divadelným detstvom, ale asi to vždy nebude ideálne. Zase na druhej strane ako možno fungujete, ešte stále vám pretrváva to priateľstvo, že teda si volávate, chystáte možno nejaký wellness, alebo ja neviem, možno niečo cez prázdniny. My máme takú chatovú skupinku na Facebooku a tam teda denne prispievame. Áno, počula som, že Lenka o tom, že čo varí, nie? Eva Detto, o čom vy s Jankou asi prispievate ako o mladina teda? No Janka tiež veľmi dobre varí, čiže ja som taká čierna ovca v tomto, ale učím sa, snažím sa ich dobehnúť. Ale no o čom? No o všetkom. Úplne čo sa nám snívalo, čo nové v našom osobnom živote, aj profesnom. Bola som na castingu, vyšiel a tak ďalej. A keď sa už pol dňa niekto neozve, tak teda Eva Pavlíková prvá ide na to, že kde ste, zomreli ste, alebo čo sa deje. Takže to normálne to je povinnosť, ja sa tam musím ozvať, ináč je zlo. Chápem. Dámska šatňa sa naozaj stretla s veľkým úspechom. Treba povedať, že beznádejne vypredané sú predstavenia. Mám pocit, že v máji, ale v tom júni je pridané jedno na veľkej scéne. A to by si mala možno hovoriť ty, prečo veľká scéna? Nestratilo to tam také čaro, alebo naozaj volajú na to obchodné, že kedy bude Dámska šatňa? Tak no, my sme moc neboli za to hrať to na veľkej scéne, lebo samozrejme, keď to je naskúšané v tom štúdiu, je to intimný priestor. Z mojej strany ja to musím úplne inak teraz spracovať a zahrať to na tom veľkom javisku. Ale hrozne sme sa tešili, že teda naozaj je taký dopyt po tomto predstavení, takže sme si povedali, že vyskúšame to. V máji sme to teda už dvakrát hrali a nakoniec to nedopadlo až tak katastrofálne na tej veľkej scéne, takže v júni si to zopakujeme. A tak áno, tak dozvedeli sme sa, že ľudia to chcú, no tak. Super. Tak sa tešíme. Ja chcem ešte vedieť jednu vec, a síce, že kedy nastalo to prepojenie, pretože ty si aj
človek, ktorý pôsobí v kapele Bižutérier a tam si za takúto slečnu. Kedy vlastne nastal práve to prepojenie, že som aj herečka, ale vlastne budem aj spevačka? Nastalo to vlastne vtedy, keď ma Kuko z Horky, že Slíže oslovil do tohto projektu, lebo kapela Bižutérier vlastne nevznikla sama od seba, ale bola vymyslená a vytvorená, teda hlavne Kukom, alebo teda Peťom Hrivňakom zo skupiny Horky, že Slíže. A on ma videl práve v divadle a videl ma vlastne pri natáčaní, alebo teda pri nahrávaní verejnej nahrávky jednej humoristickej relácie do Slovenského rozhlasu. Vo Veľkom Záluží sa to dialo. No a tam len tak raz zo srandy, teda ja som si myslela, že to je zo srandy. A nebolo to vôbec zo srandy, som vás pýtal, že či by som teda fungovala v kapele, ktorú by on manažoval a produkoval nejakým spôsobom. Ja, že jasné, v momente. A vlastne som vôbec nevedela, na čo odpovedám, lebo potom sa mi v zápätí asi o mesiac, 2, 3 ozvali, že teda je to reálne a že demá už nejakým spôsobom sú a že či idem do toho, no tak. Tak šla si do toho. A ako dlho už funguje Bižutérier? Už 4 roky. A dobrá rola, dobre sa cítiš aj v pohľade Veľmi dobre sa cítim. To je taká rola, nerola, lebo áno, my vystupujeme vlastne v Bižutérieri na pódiu pod pseudonymami, že máme nejaké akési alter ega. A Zita Rižondo je teda moje alter ego, ale ono sa to tak spája a zlieva, takže ťažko by som povedala, že koľko percent som to ja. Ale rozmýšľam, že či to nie je ten priestor, kedy môže nastať v prípade Alenky Pajtinkovej psychohygiena. Lebo ako treba povedať, keď tu bol Maťo Šalacha, tak hovoríme, som sa dozvedela šokantnú informáciu, že prestal piť, hovorí, že v krčme ma nestretnete, aj keď neviem, či sa to už nezmenilo. Ale teda, že... Nie, nezmenilo. Nezmenilo? No vidíte, máme ďalšiu informáciu. Aj keď teda v tom divadle naozaj sa držíte ešte ako tak a mám pocit, že tá rola spevačky práve tej Zity je ten priestor na to, aby si sa vybláznila. A ty teda taký blázon si, ale v dobrom slova zmysle. No dúfam, že v dobrom. Určite. Ale nie, ono naozaj tá kapela a tie koncerty mi strašne pomáhajú. Bodaj by ich bolo viac a naozaj veľmi ma to baví aj s chalanmi a strašne radi spolu vlastne trávime čas, aj keď je ho málo a nemáme čas skúšať a stretávať sa pravidelne. Ale naozaj je to psychohygiena, aj fyzioterapia v jednom. Teraz rozmýšľam, že či nám vôbec bude stačiť tých 15 minút, lebo ma zaujíma, čo bude nové v sezóne tej ďalšej v divadle, čo chystá Bižutérier a ešte aby sme nezabudli teda na tú tvoju rolu učiteľky, čo si načrtla, lebo tých aktivít máš teda naozaj veľa, som rada, že si vôbec našla čas a prišla sem k nám do televízie Nitrička, tak poďme to tak nejak zhrnúť. Čo ako herečka, čo ako spevačka, čo ako možno učiteľ a pedagóg? Fajn, takže ako učiteľ a pedagóg na konzervatóriu teraz nás za chvíľku už budú čakať skúšky záverečné, takže tam mám 3 ročníky, takže to už dávame nejakým spôsobom dokopy a pripravujeme sa na tie skúšky a dúfam, že dopadnú dobre, no dúfam, že si budeme môcť po roku znova povedať so študentmi, že sme sa niekam posunuli, lebo oni sú strašne fajn, tak ja dúfam, že aj ja som fajn pre nich. A teraz nás o pár dní vlastne čakajú už s maturantami záverečné skúšky, lebo budú mať za chvíľu maturity. No a v divadle skúšame krásny text, krásnu hru Podivný prípad so psom. To je dramatizácia románu Marka Hedona. Dúfam, že dobre ho skloňujem a vyslovujem. Je to naozaj strašne pekný príbeh. Tá inscenácia má veľmi dobre vymyslenú formu, zároveň tá forma je náročná a dúfame, že sa nám ju podarí naplniť, tak skúšame ešte len niečo cez 2 týždne. A premiéra bude? Premiéra bude 10. júna, teda 8., 9., 10. júna, pokiaľ sa nemýlim. A Soňu Farancovú okrem iného určite privítam aj v štúdiu televízie Nitrička, čo je teda režisérka tejto hry. Áno, takže áno, režisérka Soňa Farancová, Podivný prípad so psom. Veľmi sa tešíme, lebo je nás tam 6, je to štúdiovka, komorné obsadenie a takéto skúšobné obdobia máme radi. A radi hráme na tom štúdiu, no tak sa musím priznať, že je to pre nás taká krajšia práca na tej malej scéne. Po tej premiére príde zase leto, vtedy herci teda oddychujú v úvodzovkách, ty asi ako Zita oddychovať nebudeš. Či? Tak dúfam, no my hlavne sa chystáme teda nahrávať nový album a vyzerá to zatiaľ tak, že v tom lete budeme viac v štúdiu ako na festivalových pódiách, ale ešte je to všetko otvorené, tak
tak dúfam, že tých koncertov zo pár ešte pribudne, tak zatiaľ toho v diári veľa nemám na to leto. Ale tak minimálne na túto nedeľu v diári máš poznačenú jednu udalosť a tam ťa budú môcť vidieť aj diváci televízie Nitrička, ale hlavne určite všetky matky, lebo vieme, čo sa chystá 8. mája, takže kde a kedy ťa ľudia budú môcť vidieť najbližšie teda v rámci Nitry? Takže môžu ma vidieť 8. mája v obchodnom centre v Nitre a teda bude to Deň Matiek, kde bude beseda s mojimi kolegyňami, s Gabikou Dolnou a budem tam ja a bude tam ešte... Eva Pavlíková a Dana Kufelová. Tak ja dúfam, že sme naozaj spomenuli všetky tie podstatné dátumy. 8, 9, 10 jún premiéra novej hry na doskách divadla Andreja Bagara, štúdiovka. Ešte raz ten názov, pomôž mi. Podivný prípad so psom. Podivný prípad so psom, sľubujem, že sa bude... Áno, a ešte 28. mája s bižuteriérom v Leviciach, teda kto by... Ty si naozaj neskutočný typ hostie, kedy sa bavíme o viacerých témach a chceme sa spojiť do tých 15 minút. No a teda 8. maj jedno obchodné nákupné centrum tu v Nitre, kde bude aj Alenka Pajtinková pri príležitosti Medzinárodného dňa Matiek. Je to medzinárodný? Neviem, je to skrátka Deň Matiek. Inak taká tá materská rola, ťa ešte No zatiaľ akože práve teraz nečakám ešte, ale už by som rada čakala. Ale osud to zatiaľ tak nezariadi. Tak v nedeľu aj na túto tému koniec koncov. S Alenkou Pajtinkovou som sa rozprávala s herečkou divadla Andreja Bagara, so spevačkou z kapely Bižuteriér. A ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Snáď už len poviem, že ak ste zaregistrovali naozaj peknú kvetinovú výzdobu tu u nás v štúdiu televízie Nitrička, treba povedať, že sa nám o ňu postaralo kvetinárstvo Oreško, za čo veľmi pekne ďakujeme. Veľmi pekne ďakujem teda aj tej priazni, ktorej sa stretávam v prípade magazínu O ľuďoch s ľuďmi. Ak máte nejaký tip na zaujímavého hostia, tak sem s ním info@tvnitrička.sk. Vidíme sa opäť na budúce. Majte ešte pekný deň. Dovidenia.